Susedia Karol Klasický a Marcel Múdry si kúpili nové auto s bezkľúčovým otváraním a štartom. Začali však premýšľať aj nad jeho zabezpečením, veď čo ak im auto niekto ukradne. Marcel si zabezpečovacie systémy porovnával dlhšie a vyšlo mu, že najspoľahlivejší bude systém, ktorý je založený na elektronickom, ale aj mechanickom princípe. Do auta si dal namontovať vám systém, jediný systém, ktorý tieto podmienky splňa. Karolovi sa tento systém tiež pozdával. Nechcelo sa mu však vždy po otvorení auta vkladať kazetku. Rozhodol sa tak pre klasický alarm, ktorý mu auto ochráni že vraj podobne. A čo na to zlodeji? Karolové auto spred jeho vlastného domu naštartovali do 4 sekúnd. Stačilo len načítať frekvenciu kľúča, ktorý mal Karol vo vrecku nohavíc. Marcelové auto otvorili tiež rovnakým spôsobom, naštartovať sa im ho však nepodarilo. Nemali totiž kazetku. Neriskujte jednoduchú krádež vášho auta s bezkľúčovým štartom či otváraním. Nemusíte ho meniť za iné. Stačí, ak si do neho namontujete vám systém, ktorý ho ochráni pred každým možným spôsobom krádeže. Vsaďte na spolahlivé zabezpečenie vášho auta, vsaďte na vám systém. 20 rokov neprekonané zabezpečenie aut. www.autoalarm.vamoš.sk